V rámci Tatranského atletického sústredenia sa mohli naši reprezentanti zúčastniť i prednášky o zdravej výžive a zoznámiť sa s kvalitnými prírodnými výrobkami, ktoré môžu pomáhať pri rôznych problémoch. A prečo by mali využívať práve takéto prípravky? Je dôležité, aby nevypadávali z tréningového procesu. To znamená, aby mali využitý každý deň na tréning, aby sa zlepšovali a z tohto dôvodu je potrebné posilňovať imunitu, aby tá imunita ich chránila voči vonkajšiemu prostrediu, proti vírusom, baktériám, čiže aby skladka bolo čo najmenej výpadkov streninku. Majú atleti aj vedomosti o tomto, alebo potrebujú ich doplniť nejako? Pýtajú sa často otázky, ktoré možno aj vás prekvapia. My sme robili podobnú prezentáciu na takomto sústredení už minulý rok. Vtedy sme tu mali ako hostia Matia Tota, ktorý mal už nejaké skúsenosti s našimi vecami. Tento rok teda sme to mali naplánené troška inak. Ale myslím si, že taká tá základná vedomosť o tých bežných veciach, vitamín C a podobne je. Skôr si myslím, že možno je nejaké informačné vákuum v prípade noviniek. Čo mi je taká najväčšia prednosť toho, že sú to samotné prírodné produkty pre tých atletov? No tak určite preto, že Dneska máme umelých vecí v potravinách a rôznych potravinánskych výrobkoch z environmentu na nás, ťažké kovy, smog a tak ďalej. Takže tohoto máme v organizme dosť. A ak si máme nejakým spôsobom dopomáhať povolenou cestou prostredníctvom výživových doplnkov, tak je úplne optimálne, ak tie výživové doplnky sú vyrábané z prírodných zdrojov ktoré sú certifikované, kontrolované, tak aby každá vlastne kapsula obsahovala to, čo tá firma deklaruje. Tak tým, že vlastne spolupracujeme so Slovenským atletickým zväzom, je na nás kontakt, máme banner na stránke, ktorý robí preklik vlastne na našu stránku a tam hneď na úvodnej stránke je napísané, keď sa chce človek zorientovať a je v tom nováčik, čo si má v prvom rade všímať, keď si vyberá nejaký výživový doplnok.